Dnešná spoločnosť má hrozne nízke nároky na mužov. Dám vám príklad. Ja sa rád chodím prejsť na Slavín a vždy, keď som tam, tak si pozerám tie hroby. A vždy tak zo zvedavosti si pozerám dátumy, kedy sa narodili, kedy umreli tí padlí vojaci, ktorí tam sú pochovaní. Sú tam aj takí, ktorí sú napríklad narodení v roku 1929. Takže v čase smrti mali 15 alebo 16 rokov. Takže bol nejaký 15-ročný sovietský chlapec, ktorý bol odtrhnutý od rodiny a poslali ho umrieť do Bratislavy, o ktorej nikdy predtým nepočul, za ľudí, ktorých nikdy predtým nevidel. Napriek jeho obrovskej odvahe, jediné, čo po ňom ostalo, je malý nápis na Slavíne medzi tisíckami mien padlých vojakov. A dajme si to teraz do kontrastu s 19-ročným Michalom z Popradu, prezývaným Múro, ktorý je oslavovaný a glorifikovaný za to, že napísal kriedou na zem pred svoju školu, ako chutí Ficov